Priatelia, pokiaľ máte psov, tak viete, že sa s nimi môžeme dostať na rôzne zaujímavé miesta, kde by nás to možno aj nenapadlo. Ale môžeme sa aj nedostať. Napríklad, keď zbadáme tabuľku zákaz vstupu so psom, alebo rozmýšľame nad tým, keď je niekde napísané voľný pohyb psov zakázaný, či tam môžeme alebo nemôžeme ísť. No a napríklad mohli ste sa aj stretnúť s takým niečím, ako je byrokratický nezmysel roka za 2018, o ktorom si určite povieme s problém do koučom Jurajom Ferkom. Takže poďme na to. My sme teraz v lese, začneme od toho lesa, či môžeme byť v lese, nemôžeme byť, či musí mať vôdzku, alebo môžeme ich odopnúť a behať to len tak na voľno? No poďme na to. Prvá dôležitá vec je, že máme zákon, ktorý hovorí o tom, že psík má byť upnutý na vôdzke a pod priamou kontrolou majiteľa v polovnom revíri. Polovný revír je všetko. Všetko? Takmer celé Slovensko je polovný revír. A ten zákon ďalej hovorí, že toto pravidlo platí viac ako 200 metrov od poslednej obývanej budovy. No dobre, teraz sa nachádzame na území Bratislavských mestských lesov. Ano. Kde je to ako? V Bratislavských mestských lesoch je vo všeobecnosti zakázaný voľný pohyb psa. Uh-huh. To znamená, že so psom do mestských lesov vstúpiť môžem, ano. Ale mám ho mať na vodítku. Druhá dôležitá vec je, že ešte naše lesy sa delia do rôznych pásiem. Ano. Sú to stupne ochrany. A v rámci týchto stupňov ochrany by som si vždycky mal skontrolovať pravidlá pre daný stupeň ochrany podľa toho, kam so psom idem. A už nám vznikli na Slovensku aj zóny, v ktorých je úplný zákaz vstupu so psom. A sú to najmä zóny 5. ochranného pásma, ktoré sa týkajú vysokých Tatier a niektorých častí nízkych Tatier, kde by som nemal so psom vstupovať vôbec. Toto je fakt, ale ja viem, že práve toto veľmi rozvierilo hladinu medzi psíčkármi, odborníkmi. Viem, že aj Inštitút zvieracieho ombudsmana robil vlastne petíciu proti tomu, aby tento zákaz neplatil ani v alpínskom pásme, čo je to 5. vlastne tak. Ochranné pásmo. Ty si čo o tom myslíš? Ja som presvedčený o tom, že pes je spoločník človeka a že by mal mať tú možnosť sprevádzať svojho majiteľa spokojne aj na vysokohorskej turistike. Tam už by to malo byť skôr na zodpovednosti toho človeka, že ako náhle ja idem do veľmi vysokého, jednak ochranného pásma, jednak do vysokej nadmorskej výšky a ťažkého terénu, tak by som na to mal mať psa nachystaného, mal by som mu zobrať adekvátne vybavenie a mal by som ho tam mať pod kontrolou, lebo je to nebezpečné v mnohých situáciách. Dobre, ale oni mali taký návrh, že 2000 eurová pokuta by bola v prípade, že nemajú vôdzku a tým pádom to alpínske pásmo by bolo v pohode. Čo si o tomto myslíš? Ja som presvedčený o tom, že zakazovať do akejkoľvek prírody vstup so psom je nelogické, lebo v prírode žijú rôzne iné zvieratá, prečo by tam nemohol ísť pes, pokiaľ je pod kontrolou. Ale súhlasím s tým, že keď idem na preplnenú Tatranskú magistrálu a pustím tam nevycvičeného, neokrôchaného psa na voľno, tak môžem ohrozovať seba, môžem ohrozovať ostatných, môžem ohrozovať toho psa samozrejme. To znamená, že v plnej miere súhlasím s tým, že pes by mal byť pod kontrolou. Áno. Ale toto není úplne presne definované, lebo som presvedčený o tom, že je množstvo tak pekne vycvičených psov, áno, že naozaj nemusia byť na vodítku. Ale súhlasím aj s tým, že v mnohých zónach je rozumné obmedziť to tak, aby pes musel byť na vodítku. Ja napríklad sa snažím chodiť so psom všade, dokonca aj do múzeí, do galérií a podobne, ale tie verejné priestranstvá sú tak trošku otázne. Ja som počula, alebo teda neviem, či to je pravda, že vlastne voľne sa môže pohybovať pes všade, pokiaľ to nie je zakázané. Neviem, je to blúd alebo... Toto je zatiaľ celoplošný zákon, ktorý na Slovensku ešte stále platí. Mm-hmm. To znamená, vo všeobecnosti je voľný pohyb psa povolený naozaj všade. Hovoríme ale o verejnom priestranstve. Hovoríme o verejných priestranstvách, uh-huh. Jasné. Sú z toho samozrejme obmedzenia, ktoré ale majú byť viditeľne označené. To znamená, je to buď zákaz voľného pohybu psa, ktorý v preklade do slovenčiny znamená, ano, že pes má byť na vôdzke. Hej, toto si povedzme presne. To znamená, neznamená to, že je vstup zakázaný. Presne tak. Zákaz voľného pohybu psa znamená zákaz pohybu psa bez vodítka.
bez ovládania na vôdzke. A potom máme druhú možnosť obmedzenia a tá je zákaz vstupu so psom. A tam naozaj so psom nemáme ísť vôbec. Táto opäť mnohokrát je veľmi logická. Napríklad každý zodpovedný psíčkar by nemal svojho psa brať na detské ihrisko, s čím ja úplne plne súhlasím. Takisto je nezodpovedné vodiť psa na detské ihriska. Áno. Do školských zariadení tam nemá čo hľadať. Kúpaliska. Kúpaliska, súhlasím. Čo si myslíš o vstupe do parkov? Verejných parkov, lebo niekde som sa stretla s tým, že bol zákaz úplný a niekde normálne v pohode môže ísť pes? Závisí to od toho, akým spôsobom si to určí daná obec, mesto, mestská časť, že či do tohto parku áno alebo nie. Je rozumné mať v parkoch obmedzenie také, že psík by mal byť na vodítku, pokiaľ je to frekventovaný park. Ale potom samozrejme existujú aj parky, ktoré sú vyslovene určené pre psov. V Bratislave ich už zo pár máme. Napríklad? Niektoré sa dajú nazvať parky, to je napríklad Psí park v Petržalke. Ale iné parky sú len povedzme venčoviská alebo výbehy pre psov. A tie sú určené vyslovene pre psíčkarov. V tomto ja vidím čarovnú perspektívu do budúcna, lebo ako náhle ja psíčkarom poviem, že tu sú zóny vyhradené pre vás, tak je to zároveň zóna, do ktorej nepsíčkar nepôjde, čiže to bude zmierňovať konflikty vo všeobecnosti. Čiže parky áno, ale s rozumnými obmedzeniami. Ale tie obmedzenia by naozaj mali byť rozumné. Za mňa, keďže sme v Bratislave, hovoríme o Bratislave, ja by som v sade Janka Krála, čo je taký najfrekventovanejší veľký park, ja by som tam nejakú okrajovú časť určil na voľný výbeh psa. Ale iba naozaj maličkú časť, povedzme desatinu, kde môže byť ten psík na voľno, aby tí psíčkari mali možnosť navštíviť tento park a aj pustiť psa na voľno. A na ostatnej ploche spokojne nech je zakázaný voľný pohyb psa, ale na vodítku fajn. Minulý rok teda prišiel taký návrh, ktorý zatiaľ platí, ako som to overila, že do gastronomických prevádzok všetkých, čiže kaviarne, reštaurácie, vo vnútri ani na terase pes nemôže byť. Pokuta pre majiteľa je od 150 až do 20 000 eur. A minulý rok to vyhralo anketu, byrokratický nezmysel roka. Samozrejme, ohradili sa voči tomu aj psíčkari, dokonca aj nepsíčkari a samozrejme tí majiteľia majú na to rôzny názor. Aký je tvoj názor? Môj názor je veľmi jednoduchý, ja veľa s psami cestujem a opäť hľadám tie inšpirácie tam, kde to vie fungovať. A to veľmi logické riešenie je, že majiteľ prevádzky by mal možnosť rozhodnúť sa, či pustí psov alebo nepustí psov do svojej prevádzky. Viditeľným označením na vstupe, veľmi v jednoduchosti. A toto by potom tí návštevníci mali rešpektovať. Ale zároveň opäť to dáva veľmi dôležitý priestor ľuďom, ktorí sú povedzme alergickí na psov. Áno. Nepôjdu do prevádzky, ktorá je dog friendly, ale pôjdu do prevádzky, ktorá má zákaz vstupu so psom. Úplne OK. Ale na druhú stranu aj ten psíčkar má mať možnosť s tým svojím psom opäť absolvovať svoj čas a takúto prevádzku navštíviť. Je niečo, čo povedzme ty by si z toho, čo sme hovorili alebo čo sme aj nepovedali, že povedal, že tu by som zakázal a je to povolené a naopak niekde, že povolil by som a je to zakázané. Možno ma niečím prekvapíš. No, za mňa, ja by som relatívne s veľkou látkou povolil vstup špeciálne trénovaných psov do nemocníc na Slovensku. Terapeutických, asistenčných alebo, a to znie ako smiešný paradox, slepeckých. Aha. Slepecký pes nemôže ísť do nemocnice formálne. Niektoré nemocnice to ignorujú, ale v niektorých prípadoch je normálne vonku kolík na slepeckého psa, aby ho tam nevidiaci človek uviazal. A má si zavolať asistenciu, ktorá ho prevedie, ale pes tam nesmie vstúpiť. Tu sme podľa mňa 1000 rokov za opicami doslova. Čo povedať na záver, užite si všetky prechádzky s psom a treba rešpektovať vždy iných ľudí, iných psov a samozrejme aj zákony, ktoré platia pre všetkých a teda aj pre nás. Ideme sa prejsť? Poďme na to. Voľný pohyb psa, povolený. Poďte. Tak. Zlatý. Pozri, mám to. Dobre ťa ťahajú. Perfektné. Dobre ťa ťahajú. Dobre ma ťahajú.